podpora cyklotáz je samozrejme veľmi, veľmi vítaným krokom, ako ľudí z osobných aut presunúť naozaj na, povedal by som, že veľmi praktickú dopravu, špeciálne v mestskom prostredí. Nestačí samozrejme len vôľa ľudí sadnúť na bicykel, je potrebné vybudovať naozaj dôslednú infraštruktúru, cyklotrasy tak, aby nedochádzal ku kolíziám s autami či chodcami a naozaj tá preprava mestom alebo krajinom na bicykli bola nielen príjemným zážitkom, ale aj bezpečnou. Na Slovensku je to samozrejme takisto veľmi vítaná iniciatíva. Problémom ale je, že sa stretávame s nedostatkom kvalifikovaných naozaj technických pracovníkov, ktorí by dokázali dostatočne navrhnúť vhodné cyklotrasy, nehovoriac o rozdrobenosti vlastnických pomerov v krajine, kde vysporiadať pozemky po cyklotrasov je naozaj niekedy gargantovská úloha. Takže je pred nami veľa výziev, ale určite pomáha, že Európska únia túto aktivitu výrazne podporuje a vidí v nej alternatívu v rámci dosahovania uhlíkovej neutrality.